ukážeme denné líčenie, jednoduchý denný make-up, ktorý zvládne úplne každý. Najmä nové kozmetické poradkyne, vôbec sa nemusíte báť líčenia, pretože líčenie je umelecká činnosť a v podstate je to vždy váš pohľad na vec. Čiže nech to urobíte akokoľvek, tak vždy si môžete povedať, že takto to vidím ja, takto tú modelku vidím ja. Ale ja vám dnes ukážem niekoľko jednoduchých princípov, aby to líčenie naozaj bolo pekné, aby ste s tým boli spokojná, hlavne aby dáma, ktorú nalíčite, tiež odchádzala spokojná sama so sebou, nie zmalovaná, ale veľmi príjemne, aby mala zvýraznené črty. Tak, keď ideme líčiť, tak ja najskôr vyčistím pleť. Poznáme Botanical Effects čistítko na suchú pleť. Nikdy nelíčte na pleť, ktorá nie je vyčistená, pretože ten make-up nebude vyzerať dobre a môže urobiť šupiny, bude to tak sucho, čudne vyzerať. No. Keď sme naniesli čistenie na tvar, tak potom si to treba zmyť buď čistou vodou, pokiaľ máme po ruke, pokiaľ nie, tak Botanical Effects zase tonikum a na suchú pleť. Ja univerzálne, keď líčim, používam všetky prípravky na suchú pleť, pretože veľa žien, ktoré k vám prídu sa nechať nalíčiť, tak sú veľmi dehydrované. Dehydratácia pleti sa ukazuje najmä tak, že na tej pleti sú šupiny a že keď ju takto chytíte s touto stranou ruky, tak tá pleť je taká drsná šupinka. Proste máte pocit, že je trošku ako šmirgel. Takže tieto prípravky na suchú pleť nám vlastne krásne zhydratujú a pomôžu tej pleti, aby vedela lepšie do seba vstrebať make-up. Keď sme teda natrali tonikum, tak zoberieme zase krém. To môžeme zobrať napríklad tiež zase z rady Botanical Effects na suchú pleť, prípadne Timewise na suchú pleť, to je úplne jedno. Timewise môžete dávať aj mladším vekovým kategóriám bez problému, vôbec to nevadí. Jednorázovo sa nič nestane, ako dáte aj 15-ročnému dievčaťu, aj napriek tomu, že je to na krém proti starnutiu. Takže naniesieme si krém ako podklad. Tu by som chcela povedať, máme tu mladú modelku, avšak keby mi tu sedela dáma, ktorá má už zrelú pleť a vrásky, tak si dajte pozor na to, že krém pôsobí ako prirodzené rozpúšťadlo make-upu. To znamená, že ak to dáte na pleť žene, ktorá už má naozaj viditeľné hlboké vrásky, tak vy musíte ideálne počkať minimálne 15 minút pred tým, než jej po kréme začnete nanášať make-up. Keď nepočkáte, tak sa môže stať, že ten make-up sa jej ako keby vpije do tých vrások a bude viditeľný aj to pleť zostarší. Ak nemáte čas čakať tých 15 minút, tak minimálne zoberte naše obrúsky pohlcujúce masnotu a pekne je to najskôr ako keby odsajte tú tvár a až potom tam dávajte make-up. No, ja dám aj očný krém. Dáme spevňujúci očný krém z Timewise rady, aby nám to trošku vyplo a zvláštnilo očné okolie. Tým máme pleť pripravenú. Na pripravenú pleť budeme dávať podklad, pričom chcem povedať, že podklad je veľmi dôležitý. Pretože ak dobre urobíte podklad, nemusíte sa toľko hrať s očami a vôbec, ak by ste neurobili podklad, to znamená vlastne make-up na tvár a formovanie tváre a podobne, tak tie oči vôbec nevyznejú. To znamená, že ak nemám vôbec nanesený make-up a naličím len oči, proste nebude to ono. Ale ak krásne sa vyhráte s podkladom a možno urobíte to, že dáte len jeden rozjasňujúci tieň na pohyblivé viečko, špirál a lesk, tak tá žena vyzerá krásne upravene. Takže nezanedbajte make-up a naozaj sa s tým vyhrajte a ja vám ukážem ako na to. Najskôr zoberiem fixačný gel pod make-up. Najlepšie, keď používate svoju ruku ako takú paletku a nanášate si to vlastne na ruku. Nedávajte ho veľa, stačí asi takéto množstvo. Stačí trošinku na tú tvár, lebo keď ho dáte veľa, tak on sa zvykne zase na tej plete tak žmolkovať a nevyzerá to dobre. Takže nanesiem to najmä na tú časť, kde bývajú rozšírené pory, čiže na T-zónu, čelo, nos, brada, líca. Je to vynikajúci produkt na to, že vám vlastne pripraví ako keby taký úplne hladulinký podklad na make-up. A keď je tá pleť masnejšia alebo rozšírenejšie pory, tak potom ten make-up tam oveľa lepšie drží, vyzerá a proste ten make-up ako keby tie pory tak prekrie, pokiaľ tam je ten fixátor. Následne vyberieme správnu farbu make-upu. Správny odtieň make-upu vyberiete nie tak, že ho klientka skúša na ruku, pretože na ruke je úplne iná farba ako na tvári. Možno Zuzi urob to, že si dáš takto ruku vedľa tváre. Trošku to je vidno aj na tom videu. Vidíte, že tu na tej ruke je tá ako keby koža úplne taká svetlá a tuto je trošku taká začervenalá a proste má inú farbu. Čiže keby to skúšala na ruku, tak si vyberie nesprávnu farbu make-upu. Ďakujem.
Takže správnu farbu make-upu vyberieme tak, keď sa takto dotočíš, že si dáme trošinku z toho make-upu na tvár a posunieme to ako keby ku krku. A pokiaľ nám tá farba pekne sadne, že ju skoro vôbec nevidno na krku, tak to je správny odtieň. Pokiaľ by ju bolo veľmi vidieť, tak to je príliš tmavé, čiže treba zvoliť svetlejší odtieň. Pokiaľ zvolíte viacero odtieňov, urobíte viac pásikov a neviete sa rozhodnúť, tak sa rozhodnite radšej pre ten bledší. Pretože není pekné, keď tu je taká čiara. Hej, že to vidno, že končí make-up a tu už je nič. Pokiaľ by ste zvolili aj tmavší, že klientka má radšej tmavšie make-upy, proste si tým maskuje, že je bledá alebo čo, tak nezabudnite, že vždy to treba potom roztierať smerom ku krku, aby ste to znenápadnili. Určite neurobiť takú masku, že to je tuto takto natreté a vidno, kde končí ten make-up. Takže make-up opäť nanášame tak, že si ho natlačíme na ruku. A vôbec sa nebojte s ním nešetriť, keď to tak poviem. Ako nenanášajte, že bude mať na sebe 30 kg make-upu, ale zase nie je úplne tenkú vrstvu. V tom viem, že veľa Amerikejok robí chybu, že nanáša príliš málo make-upu, lebo si myslia, že alebo sa boja toho, že tá klientka náhodou bude pôsobiť zmaľovanie. Tak nebojte sa s ním akoby nešetriť. Ja som si natlačila dokonca až toľko to a uvidím, čo aj nepridám. Ale snažím sa to roztierať v tenkej vrstve, ale napriek tomu, aby tam toho bolo dosť. Aby ten make-up naozaj prekryl to, čo na tej tvári nechcem, aby bolo vidieť. Aby to naozaj pôsobilo, že tá pleť je dokonalá. A ja nanášam make-up vždy štecom, pretože to oveľa lepšie na tej tvári vyzerá. Oveľa lepšie to drží a krásne to prekrie aj pory. A nanášajte to takýmto spôsobom. Takýmito malinkými pohybmi. Áno. A najlepšie od stredu tváre. Pretože na strede tváre sú väčšinou rozšírené pory a tam potrebujeme dať toho najviac, aby sme ich zamaskovali, znenápadnili. A na to nám krásne poslúži aj tento štetec. Takže ak by ste sa báli dávať väčšiu vrstvu, lebo zase tiež nechcem, aby tie ženy chodili také, že majú pocit, že naozaj majú na tvári masku, tak kľudne dajte jednu malinkú tenučku vrstvu, ale keď sa vám javí, že to neprekrylo všetko, čo to prekryť malo, tak radšej tam dajte ešte jednu. A nezabudnite, že so zvyškom toho make-upu choďte trošku ako keby až do vlasov. Tuto tiež veľa žien robí, alebo vizažistiek robí tú chybu, že sa toho boja a že tam to nedajú vôbec. Lenže pokiaľ vy trošku sa nedotknete iba takým ako keby zašpineným štecom, len takýmto s takými zvyškami, pokiaľ sa nedotknete tých vlasov, alebo toho začiatku vlasov, tak zase bude vidieť, kde ten make-up končí a bude to vyzerať veľmi neprirodzene. Teraz nos. Keď budete nanášať make-up, tak určite naneste aj na očné viečko, ale zase nedávajte tam veľa a môže sa vám stať, že to klientku bude trošku páliť do očí, tak nech má radšej zatvorené oči, lebo tie výpary z make-upu niektorých ľudí veľmi dráždia. Takže dáte určite aj na viečko, najmä vtedy je to dôležité, keď tá klientka má hnedé viečka, lebo niektorí majú napríklad nejakú chorobu, alebo to majú dedičné a majú naozaj ako úplne hnedé tie viečka, tak vtedy je dôležité tam dať make-up, aby tá tvár po nanesení make-upu pôsobila jednoliato. Je dôležité dať make-up aj tesne pod oči, čiže tam treba povedať klientke, aby sa pozrela hore a opatrne v tenunkej vrstve ísť až tesne pod oko, normálne pod myhalnice. Keď sa toho bojíte, tak to kľudne spravte prstom takým klepkaním, ale choďte až tesne pod myhalnice, pretože pod myhalnicami mávame väčšina z nás takú červenkastú alebo hnedkastú čiarku, ktorú my tam nechceme, aby tam bola teraz vidieť. Dobre nanesený podklad je naozaj o tom, že my tam všetky tie červené časti stiahneme. Hnedé, tmavé flaky, pigmentové škvrny, akné, keď tam je. Modelka našťastie ho nemá, takže sa s tým nemusíme vyhrať. Alebo keď sú nejaké jazvičky, čokoľvek. Takže aby ten make-up naozaj tú pleť spravil nádhernú, dokonalou, aby žiarila. Jazvičky mám. No, ich prekrieva. Keď si teraz všimnete, tak toto oko už má pod okom make-up, tuto nie. Všimnite si toto oko, neviem, či to bude dobre vidieť na tej kamere. A toto. Všimnite si, že toto oko vyzerá tak, ako keby už tu nebol ten vačok. Vidíte to? A to je len po nanesení make-upu. Tiež to tu je. A toto presne spraví ten make-up, že on vám tú tvár vlastne ako keby vyformuje a tak zahladí celú. Nanesený make-up.
tak tým, že som ho dávala aj na očné viečka, tak v podstate nepotrebujeme dávať fixačný krém pod očný make-up, pretože ten make-up a prípadne ešte púder nám to tam udrží. Lenže pokiaľ chcete mať 100% istotu, keďže neviete, že do akej miery napríklad sa mastia viečka tej klientke a podobne, keď chcete mať naozaj istotu, že to udrží perfektne aj v náročných podmienkach, napríklad líčite nevestu a potrebujete, aby naozaj to líčenie vydržalo aj keď tancuje, keď je 40 stupňové teplo a podobne, tak určite odporúčam dať fixačný krém pod očný make-up. No a zase dajte ho, nemusíte ho dať veľmi málo, lebo potom to proste stráca efekt, ale ja dávam asi toľkoto, takú slzičku väčšiu. Dávam na obidve oči, to rozotrem na prst, zatvor. A nanesiete to na celé pohyblivé viečko až pod obočie. Keď sme nanesli fixačný krém, tak je dôležité, keď si tá klientka chvíľku požmúrka alebo otvorí oči, tak aby potom predtým, než budete nanášať make-up očný, aby ste si utreli zvyšky toho krému a toho make-upu, ktorý je tak nazbieraný na tých viečkách, aby vám tam nebol vidieť, pretože pokiaľ by ste na tie brázdy, ktoré sa tam urobia z toho krému, naniesli očné tiene, tak to nebude vyzerať dobre, lebo oni budú vyzerať, ako keby sa vám zliali. Čiže treba, aby ten povrch naozaj bol hladký, aby tam neboli také tie čiary z make-upu ani z fixátora. Osobne ja vás naučím moju techniku. Ja nepudrujem v tomto momente. Ja prepudrovávam pleť až po tom, čo nanesem tiene. Nevyhrávam sa nejako extra s tým ďalším formovaním tváre, pretože keby sa mi náhodou usypali tie tiene, alebo oni sa sypú, naše tiene sú veľmi kvalitné a dobre sa s nimi robí, ale tým pádom sú aj sypké, čiže keby sa mi nasypali pod oko, tak aby som sa tu pracne s niečím nevyhrávala a potom to musím dávať dole a mi to celé zničí. Čiže ja najskôr dávam podklad ako make-up, potom líčim oči, obočie oči, až potom vlastne pudrujem, ja vám to ukážem, len aby ste vedeli tú logiku, že som nezabudla na puder, hej, že tam bude. No a keďže ideme líčiť také denné, prirodzené líčenie, tak nebudeme používať žiadne farebné tiene, ale budeme používať veľmi naturálne farby, ktoré naozaj len zvýraznia črty danej klientky. Ale predtým, než pojeme na oči, tak si najskôr spravíme obočie. Keď ideme líčiť obočie, tak zase odporúčam, aby farba obočia bola čo najbližšie k farbe vlasov, ale neriaďme sa tým úplne krčovito, pretože niekto napríklad má svetlé vlasy, ale hodí sa mu trošku tmavšie obočie. Alebo zase naopak má tmavé vlasy, ale až také tmavé obočie nevyzerá dobre. A ja vôbec neodporúčam robiť veľmi tmavé obočie ani čiernovlaskám, lebo to vyzerá, ako keby ste to dokreslili centrofixkou a je to úplne neprirodzené. Takže dávajte si pozor, naozaj aby to obočie pôsobilo čo najprirodzenejšie. Dnes je hlavne taký trend, teda, že by všetko malo pôsobiť prirodzene, že len vlastne vyzdvihujeme to krásne na tej žene. A keď robíme obočie, tak nekreslite jednu súvislú čiaru. Hej? Treba kresliť, ako keby som dokreslovala chýbajúce chlpky. Najlepšie je, keď si povedzme nakreslíte najskôr ako keby spodnú líniu obočia. Zase vidíte, že to robím takými trhanými pohybmi, ako keby som pomlčky kreslila. A potom do toho spodného, do tej spodnej hranice, ktorú som si nakreslila, budem takýmto spôsobom dokreslovať čiarky. Tak. No všimnime si teraz, jedno je dokreslené, druhé nie. Hej, toto už je spravené. Toto ešte nie. Keď si porovnáte tie dve, to, ktoré ešte nie je, to, ktoré je, tak vlastne tá farba sa nejako extra nezmenila. Zmenilo sa tam len to, že toto pôsobí, ako keby niektoré chlopky tam chýbali, ale tuto je to vyplnené. Čiže o to ide, aby sme to obočie ako neurobili nejakým neprirodzeným, ale aby sme ho krásne len tak doplnili, vyformovali. Môže sa stať, že vám príde žena, ktorá na to obočie akože ho má nesprávny tvar, tak vtedy vám vysvetlím, že aký je správny tvar obočia, aby ste zhruba vedeli, lebo vtedy ho niekedy musíte dokresliť alebo vyformovať. Pokiaľ by ho mala úplne rovné napríklad, tak jasné, že nebudeme neprirodzene ťahať, aby tam bol oblúk, ale snažíme sa aspoň, aby malo dĺžku, ktorú má mať. Dĺžka obočia má byť taká, že keď priložím niečo rovné, napríklad štetec, ku koreňu nosa, k začiatku oka, tak presne tam by malo začínať obočie. Naša modelka ho má úplne dokonalé, môže sa takto natočiť. Presne tam začína, kde má. Keby začínalo povedzme tu, tak túto chýbajúcu časť vy musíte vyplniť ceruzkou. A zase,
Končík má tam, keď dáte ku koreňu nosa, ku vonkajšiemu kútiku oka, tam má končiť. Kde končí? Výborne, zase ty máš krásne obočie. No a čo sa týka oblúka, tak vrchol oblúka by mal byť, keď zase priložíte tú ceruzku a dáte ju do stredu oka, ako keby preťala stred oka, tak tam má byť vrchol oblúka. No dokonale. A vlastne táto prvá časť do toho stredu by mala byť zhruba rovnako hrubá, približne, a tuto by sa to malo začať stenšovať na tej strane už. Takže spravíme si druhé. Zase si namalujeme tú spodnú líniu najskôr. A do nej dokreslujeme chlopky jednotlivé. Snažte sa, aby naozaj tie dve obočie boli rovnaké. Porovnávajte si to. Áno, aby keď sa pozriete z diaľky, nepozerajte sa na svoju modelku len takto zblízka, pretože neuvidíte presne to, čo vidia ostatní ľudia. Musíte vždy odstúpiť a pozrieť sa na ňu takej. Tak, obočie máme hotové. Obočie je veľmi dôležité, určite sa s ním vyhrajte, pretože ono urobí taký rám vlastne tým očiam a ich krásne zvýrazní. Pokiaľ neurobíte nič s obočím, tak to bude také neukončenie. Niektoré ženy majú veľmi husté, tmavé, čierne obočie, proste naozaj také, že máte pocit, že tam už ani nič neurobíte, tak ho aspoň prečešte. Urobte aspoň také, že ho uhladíte viac menej to obočie. No a ideme na oči, takže zase si treba pretrieť na zberkaný krém a až potom nanášať. Keďže ideme do svetlých denných farieb, tak ja si vyberiem najskôr na začiatok túto farbu. To je Spansilk. Spansilk je veľmi dobrá farba, pretože je pololesklá. Není to úplne lesklý odtieň, ale je to také niečo na poli. Takže ženy, ktoré nemajú radi trbliatky, budú tiež spokojné. Ale vyzerá to veľmi pekne a prirodzene a v podstate ten odtieň svedčí každému. Keď nanášame očné tiene, je dôležité nanášať ich vo vrstvách. Vrstviť to na seba. Neurobiť to, že vezmem si strašne veľa z tej paletky a potom to takto natiahnem na oko, pretože vám to nevydrží a nevyzerá to dobre. Takže vezmem si trošku z toho očného tieňa a nanášam to od vnútorného kútika v tomto prípade krátkými trhanými pohybmi a kľudne 4-5 vrstiev na seba. A momentálne líčim pohyblivé očné viečko, to znamená tu, kde cítite naozaj, že je to oko, hej, že ešte tam není kosť. Toto líčim tým svetlým tieňom, pretože vo vizažistike je taký princíp jeden, že alebo to je celkovo proste taký umelecký alebo maliarský princíp, že čo zosvetlíte, tak to automaticky vystúpi do popredia, ale čo stmavím, tak ustúpi dozadu. To znamená, my chceme, aby sme otvorili a rozjasnili očné viečko, alebo celkovo oko, preto treba na pohyblivé viečko v tomto prípade dávať naozaj svetlú farbu. A to je pri menších očiach veľmi dobre vyzerá, lebo oni sú potom také po sebe väčšie a žiarivé. Dávajte si pozor, keď líčite. Kľudne si môžete to oko chytiť a takto trošku podvihnúť. Robíme to z toho dôvodu, že keď by bolo aj trošku padnuté viečko, tak vy vlastne tým, že si ho podvihnete, tak sa dostanete až úplne k myhalniciam. Že je nesprávne, ak sa nanesie očný tieň, žena otvorí oči a popri myhalniciach má prázdne miesto. Nič. To tak nemôže byť. Ten očný tieň naozaj má zasahovať až úplne k myhalniciam, aby to vyzeralo všetko tak kompaktne a aby to nebolo rušivé. Otvor? No. Po každom očnom tieni, ktorý nanesiem, tak si vždy kontrolujem, ako to vyzerá. Takže vždy treba modelke hovoriť, aby otvorila oči, pozrite sa na ňu zase z takej väčšej vzdialenosti. Keď sa vám niečo nepozdáva, pôjdete zatvor a dáte možno ešte jednu vrstvu. Tak, toto som nanášala týmto ploským štecom. Ten je najlepší na také plochy. No a teraz si ideme urobiť hĺbku oka. Nech robíte akékoľvek líčenie, je veľmi dobré, keď urobíte to, že si na túto kosť, očnicový oblúk sa volá, nanesiete tieň, ktorý je hnedý, matný a ktorý je možno iba o odtienik tmavší, ako je prirodzená farba pleti. Pretože tým, že to urobíte, tak to oko dostane taký výraz.
výraz a bude mať takú hĺbku. Čiže aj keby som chcela robiť farebné líčenie, nebudem to nanášať len na pohyblivé viečko, ale aj tu si vlastne to oko vytvarujem. A to vám teraz ukážem, ako sa to robí. Zoberiem si tieň Hazelnut, prípadne tú dvojičku, čo máme, matnú, ten svetlejší. Zoberiem si to na tento náš gulatý štetec, ten je na to veľmi dobrý. A urobím to tak, že nanesiem ten hnedý tieň akoby pod tú kosť. Len si dávajte pozor na to, aby keď takto spravíte pomyselnú čiaru, to keď dáš, tak, keď tu dáte takú pomyselnú čiaru, keď dáte štetec ku koreňu nosa, ku koncu oka, tak aby vám tie tiene nešli nižšie. Pretože keď pôjdu nižšie, tak vy robíte smutné oči. Čiže majú ísť potiaľto, tu si naznačím koniec. A s tým hnedým matným tieňom teda prejdem po spodku toho očnicového oblúka. Urobím si tam takú čiaru, ako keby na spodok tej kosti. To bude taký môj taká základná línia. No a keď som to urobila, tak s týmto gulatým štecom to krásne roztieňujem. To znamená, rozmažem to dostratená smerom k obočiu. Tu máme relatívne malý priestor medzi koncom oka a obočím, ale ja ho mám napríklad oveľa väčší a ja teda tým pádom musím to ťahať vyššie. Hej, ale nie až pod obočie, ale ťahať to vyššie. Tuto je ten priestor menší, čiže tu nemáte veľmi čo roztieňovávať, ale určite neurobte to, že tam necháte len takú čiaru. Proste tiene treba naozaj rozmazať dostratená. Vtedy vyzerajú dobre. Nie je pekné, keď naličíte a je presne vidieť hranu, kde ste skončili s tým tieňom. To je veľmi neprofesionálne. Že naozaj sa toho nebojte, aj keď niečo vám nevidie, dá sa to vždy prepudrovať, zamaskovať a rozmazať. Čiže kľudne, keď niečoho dáte veľa, utrite si štetec, proste dostratená roztieňovávam, rozmazávam. Otvor. Tak, zase si porovnáme. Tam, kde ten tieň je. Áno. A tam, kde nie je. Zase vidíte to, že toto oko už dostáva taký jednoliatejší tvar. Ako keby tu viacej už tá kosť ako keby je taká hlbšia a viac vystúpilo do popredia pohyblivé viečko, je to také jemnejšie. A to je len jednoduchý trik nanesenia bledého hnedého tieňa, ktorý v podstate ani veľmi nevidno, že tam je. Zase pod spodok očnicového oblúka si nanesem čiaru, ktorú roztieňujem. Otvor. Tak, to by bolo. No a teraz je veľmi pekné urobiť ešte to, že zoberieme svetlý tieň, v tomto prípade môžeme kľudne zobrať Spansilk, ten istý, ktorý sme používali na pohyblivé viečko, zase na tento ploský štetec a urobiť si takú jemnúku čiarku pod obočie, tu, aby sme vlastne zosvetlili a nechali vystúpiť do popredia obočiu. Tam môžete kľudne aj taký trblitavejší tieň, ale pozor na to, ak tam dáte ten trblitavejší tieň, tak treba to robiť veľmi opatrne a v tenunkej vrstve, aby sa tam tu nevznikla taká obrovská trblitavá plocha, lebo to vyzerá zle. To vyzerá tak vulgárne a hlavne na fotkách je to zle. Takže len takú tenunkú čiaru. Keď sa toho bojíte, toho trblitavého, radšej tam dajte biely matný. Sweet cream sa volá. Dobre? No, v podstate by sme chceli úplne naturálne líčenie, takéto nude, nahé líčenie, tak už teraz by sme dali len veľmi jemnúku špirálu, prípadne ešte pod oko dali taký hnedkastý, ale týmto by bolo ukončené takéto naozaj nahé líčenie, že nahé líčenie je o tom, že máte vyzerať nenalíčená, ale vlastne tam tie tiene máte a vyzeráte len veľmi, že máte veľmi krásne črty. A to by bolo toto. Len my si ukážeme dnes také zložitejšie, dáme si tam ešte tretí tieň, ktorý nám to oko spraví také, ako by ho opticky zväčší. A tiež je to líčenie, ktoré sa hodí každej žene, takže to môžete skúšať na každom. No, teraz je jedno, na akú farbu si vyberiete, ale ja zoberiem espresso. Espresso je tieň, ktorý treba určite mať vo svojej výbave, lebo si robíte aj tmavšie obočie a podobne. No a zase ho nanášam s týmto ploským štecom do vonkajšieho kútika a trošinku
aj smerom na tú kosť, na ten očnicový oblúk. Veľmi opatrne. Otvor. No, keď otvorí klientka oči, alebo modelka oči, a vy vôbec nevidíte ten tmavý tieň, ako je to teraz napríklad v tomto prípade, zatvor, Zuzi. Vidíte, teraz ten tieň mám len taký, proste len tak flakato nanesený, ale keď otvorí oko, tak ho vlastne nevidno. Tak v tom prípade robím to, že otvor, že vlastne ja štecom aj pri otvorenom oku si naznačím, kde by mal končiť ten tmavý, aby ho trošinku bolo vidieť. Áno, čiže nebudete sa líčiť kľudne aj pri otvorených očiach, ak si niečo potrebujete naznačiť, len nerobte to takými rýchlymi pohybmi halabala. Máte čas, v pohode. Čiže pomaličky, radšej precízne, ako keby som si urobila flak a potom to musela celá odmalovať. Takže ja si zase naznačím pri otvorenom oku, že kde je zhruba tesne nad otvoreným okom chcem, aby ten tieň bol vidieť a zase zatvorí oči a teraz to už len roztieňovávam. Opäť to rozmazávate do stratená, aby ten tieň ani nebolo vidieť vlastne, kde začína a kde končí, len tam proste to bude trošku tmavšie to miesto. Dobre? Šup. Tak, ukáž. Otvor. Zase sa pozriem. Zatvor. Ešte to trošku roztieňujem. Keby sa vám niekedy zdalo, že napríklad tu máte takú veľkú čiaru, že sa vám zdá, že príliš vidieť ten prechod, tak ľudne môžete urobiť, že si ešte zoberiete znova ten pôvodný, ten svetlý tieň a proste ten svetlý nanesiete presne na ten prechod medzi svetlým a tmavým, aby ste to tak zliali dokopy a tým pádom už to vidieť nebude, bude to pekné. Otvor. Tak. A zase si porovnáme, hej, kde ten tmavší je a kde nie je. Tuto ten tmavší je. Vidíte, že to oko už naberá takú dramatickosť viacej. Tu ten tmavý nie je. Vidíte? To je také viac menej rozjasňujúce. Ale proste nemá to tú dramatickosť a tú hĺbku, ako má toto. Čaro jedného tieňa. Zatvor? Takto nejako to vyzerá pri zatvorenom oku. Také príjemné, denné, nevtieravé, jednoduché líčenie. Takže to isté spravíme na druhom. Keby ste chceli použiť farbu, môžete kľudne použiť farbu a tento tretí tieň urobiť s niečím farebným. Fialová, zelená, alebo niekomu, komu sa hodí, tak kľudne aj modrú. Ale vždycky treba naozaj precízne rozotierať tie tiene, aby tam nevznikli flaky a také odskoky. Aby nebolo presne vidieť vlastne, kde ste začali s tým farebným, kde ste s tým skončili. Aby to krásne do seba sa lialo ako taká dúha. Otvor? Dobre, môžeš zavrieť. Zase záleží aj od typu oka, ako budete nanášať tie tiene. Pretože typologicky máme oči, ktoré sú normálne vzdialené od seba, máme oči, ktoré sú ďaleko od seba alebo blízko seba. Ako to rozoznáte? Ja už to vidím na prvý pohľad, ale začiatočničky, keď nevedia, tak si normálne môžete ako keby zobrať mierku, odmerať si oko takto prstom a vyskúšať, či sa vám to oko, tá veľkosť oka zmestí presne ako keby medzi oči, alebo že či vám zasahuje do toho druhého, alebo či tam je ešte viacej priestoru. V tomto prípade napríklad, keď odmerám ako keby veľkosť Zuzkyho oka a skúsim to dať medzi, tak mi to zasahuje do toho druhého. Čiže tu sú typologicky oči, ktoré sú blízko seba. Napríklad ja mám oči trošku ďalej od seba. Ja keď si zmerám oko, tak mne sa tam ako keby nezmestí. Tam ešte kúsok, nie že nezmestí, práve že je ešte príliš veľa priestoru tam, čiže ja sa musím líčiť ináč. Ja keď dávam tieto tmavšie veci, tmavšie tiene, ja si ich musím ťahať v podstate až sem. Keď ich ťahám len sem, tak si tie oči ešte oddelím od seba. V tomto prípade nesmiem ťahať tiene až potiaľto, Zuzkynom, pretože keby som to urobila, tak tie oči opticky zarazím k sebe. Hej? Ideálny tvar oka, k tomu sa vždy chceme dopracovať opticky líčením, je taký, že keď chytíte tú veľkosť oka, tak vlastne vám by sa mali 3 oči zmestiť vedľa seba, hej. Vtedy, keď sa vám zmestia 3 oči vedľa seba úplne presne, tak ten tvar očí to je proste ten akože správny, alebo ten, ku ktorému sa chceme dopracovať, hej. Keď dostaneme jakú veľkosť oka, tak vlastne my opticky robíme to, aby to vyzeralo, že tie oči sú od seba ideálne vzdialené, hej. Otvor. Tak, máme tento tieň ďalší. No a ešte ja robím to, že na také úplne ideálne zliatie tých tieňov do seba zoberiem tento gulatý štetec, ktorý musí byť čistý. Keď si ho takto vyskúšate o ruku, nesmie farbiť.
A teraz urobím to, že všetky hrany, to znamená to, kde mi končí nejaký tieň, si ešte takto tým čistým štecom poprebieham a tým pádom zabraním tomu, aby boli tie konce tieňov ostré, ale aby išli tak veľmi pekne prirodzene do seba, aby ste vlastne ani nevedeli, kde končia, že oni idú tak dostratená. Keby sa vám niekedy podarilo urobiť to líčenie príliš ostré, príliš výrazné, proste máte pocit, že tam je toho veľa tej farby, tak môžete urobiť taký trik, že si zoberiete náš transparentný biely púder, prípadne púder Ivory 2 alebo 1, taký ten svetlejší, a normálne tento štetec namočíte do toho púdra a prepudrujete si to oko, alebo tie hrany minimálne, a tým si to zjemnite. S púdrom sa dajú robiť veľmi dobré korekcie. No, čiže vrch oka máme hotový. Pokiaľ by sa vám usypali nejaké tiene, že vám napadali pod oko, tak keby to bolo veľmi napadané, napríklad s čiernym tieňom, keď sa učíte robiť, vtedy zvykne byť veľmi zašpinená tá tvár od neho, nič sa nedieje. Normálne chytíte vatový tampón a odličíte, ale v prípade, že to není veľa, že len trošinku, tak si zoberiete tieto húbky, to sú húbky na nanašenie make-upu a s nimi sa to dá krásne utreť. A nerozmažete si ten tieň po tvári. Určite to neutierajte prstom, pretože ak utrete upadané tiene prstom, tak ich budete mať rozotreté po tvári a rovno môžete predávať make-up. No, čo so spodkom oka? So spodnou líniou oka. Tam si treba zobrať buď tento štetec, čo máme takú tú kefku a na druhej strane máme tento ploský, tvrdý, alebo nejaký iný, ktorý je v tom zmysle, hej, a ktorý vám vie vlastne kresliť rovnú čiaru. A zoberieme si nejaký hnedý matný, tmavší, prípadne espresso. Ja to spravím s espressom. Zoberieme si a klientka sa pozrie hore, alebo modelka sa pozrie hore, šup. A my budeme nanášať ten tmavší tesne pod myhalnice, zhruba do polovice alebo do 2/3 oka. S tým, že ja keď nanesiem túto líniu, čiaru, tak ja ešte takým pohybom smerom dole jemnúko ten tieň rozmažem. Aby to nebola len taká rovná čiara, alebo aby to opäť išlo dostratené aj to pod tým okom, pretože tým pádom to bude veľmi pekne cez deň vyzerať a nebude to pôsobiť zmalovanie, ale veľmi pekne len zvýrazné črty. To isté pod druhé. Dobre, rozmažeme opäť dole. Keď klientka by veľmi žmurkala, bolo je to nepríjemné, tak jej povedz, nech pozerá na strop. Hej? Pozeraj na strop, až vtedy to nebude také nepríjemné, lebo je nebeháte popri zreničke. Dobre, čiže to by bol spodok. No, len už vidíte, teraz je tu tmavšie a tu je taký sek. Tento zase nechceme. Čiže tam je, keď ten sek ako končí, tak tam buď nanesieme bledunko hnedý, alebo opäť spansilk. Ja to urobím bledo hnedý, mne sa to tak páči. Čiže zoberiem si hnedý, tento je tmavší, ale ja to spravím tak, že skombinujem si tmavší hnedý, bledší hnedý. A začnem presne na hranici, tam, kde mi končí ten tmavší tieň, tak tam začnem, tam si tak jemne, alebo môžem začať aj kľudne pri vnútornom kútiku, ale musím zasiahnuť tou hnedou farbou až do toho tmavého a ich tak navzájom poprelínať, ako vidíte. Hej? Zase, ako keby chcem ich zmiešať dokopy. Aby zase nebolo vidieť, kde končí tá tmavšia, kde začína tá blečia. Ale pôjde to dostratená. Opäť chytím húbku na nanášanie make-upu a utrem si zvyšky, ktoré tam nechcem. Ale spodok oka určite treba trošinku vytieňovať. Ja vám odporúčam skôr tieň, nie ceruzku na spodok oka pri dennom líčení, pretože to pôsobí mäkšie. Pozri hore. Keď tam dáte ceruzku, bude to pôsobiť dosť tvrdo. Hej. A nie každému sa to hodí a hlavne nie každý sa s tým vie stotožniť. Takže tiene sú lepšie a prirodzenejšie. Opäť sem nanášam ten blečí, ten hnedý. A zase treba si tu len tú hranu, kde končí ten tmavší, začína blečí, len treba takto roztieňovať, aby to vyzeralo prirodzene. Hej. No. Húbka. Utrem zvyšky. Pozri na mňa. Tak, teraz máme nanesené tiene, vlastne na vrchnom aj spodnom. Pozrite, ako už to vyzerá krásne. To oko získalo úplne nádherný tvar a toto spraví s každým okom. Toto líčenie je fantastické, pretože každé jedno oko v ňom vyzerá dobre. Skúste to kľudne, si dajte takú
výzvu sami pre seba, že všetky ženy tento mesiac budete líčiť týmto líčením a uvidíte, že to sa hodí aj starším, mladším, všetkým typom oka, proste super. Zatvor Zuzi. A takto nejako to vyzerá pri zatvorených očiach. Úplne prirodzene, nič zmalované. No a tu by stačilo dať si len špirálu a hotovo. Ale ja vám ešte ukážem, ako môžete očným tieňom, keď napríklad nechcete použiť vôbec ceruzky, ako urobíte očným tieňom krásnu linku, ale takú, že vám nepokazíte tiene, že to neprekrie a bude to vyzerať super. Ukážem vám taký trik, ktorý viem od Petra Lukeša, čo je zakladateľ asociácie vizažistov a stylistov v Čechách a je úplne úžasný vizažista. Zoberiete si zase polský štetec, na ktorý naniesiete čierny alebo espresso. Hej? Buď kohl alebo espresso. Treba ho mať, keď čierny, tak si treba len vyskúšať, či ste ho nedali veľa. Modelka zatvorí oko a vy len tesne popri myhalniciach urobíte veľmi takú krátučku čiarku, ukážem. Vidíme ju tam? Asi ani nie, lebo je taká schovaná, že už je v podstate úplne v myhalniciach. Skoro ako keby som to chcela až do myhalnic dať, že ona vlastne tam ani nebude vidieť, ale je tam. No a potom, keď si modelka otvorí oko, tak jej poviete, aby sa pozrela tam na tú stranu, akože smerom ku mne, a vy pri otvorenom oku opatrne do vnútorného kútika nakreslíte zase takú čiarku. Ešte vydrž chvíľku. Dobre? No, ak by sa vám stalo, že napríklad ste tú čiarku do vnútorného, teraz keď sa pozriete, toto bude vidieť možno, keď by sa vám stalo to, čo mne, že som tam nakreslila tú čiarku do vnútorného, ale ostala tam ako keby koniec, je vidieť, kde to končí, to sa vám v pohode môže stať, lebo ja teraz nejdem kresliť celú líniu, ja idem urobiť iba taký trik, ktorý bude vyzerať, že malinku, ale ono ju vlastne nemá. Keby sa vám to stalo, tak si zoberiete ten svetlý tieň, ktorý ste nanášali na začiatku, zatvor oči, takto si podvihnete krásne to oko a nanesiete si úplne popri myhalniciach tenunkú vrstvu ešte raz toho bladého tieňa, ktorý ste tam mali na začiatku. Otvor. No a tým pádom ste to vlastne zakryli. Už to tam není. Hej? Už je to úplne v pohode. No a teraz keď si porovnáte, tu je len vlastne začiatok linky a koniec. Tu není. Neviem, či je to takto vidieť na tom videu. Trošku možno, hej. No nič, ak to aj není dosť dobre vidieť, tak to niekedy vyskúšajte na nejakej klientke, pretože a myslím, že takto ďalej to aj vidieť celkom. To proste vyzerá, ako keby tam tá linka bola, ale pritom by ste ju tam nenakreslili. Vy ste nakreslili len do myhalnic začiatok a koniec. Oko má totiž tým, že má tento tvar, tak vy viete urobiť optickú linku, aj keď tam není. Je tam začiatok a koniec a ono to vlastne, keď sa na ňu pozriete, tak vyzerá, že tam je. Ale ju tam ani nevidíte. Že ono to vlastne len vyzerá, že to oko je väčšie, také hĺbšie, má taký dramatickejší výraz, ale pritom není také tmavé, vulgárne, alebo ako to mám povedať. No a ak by ste to chceli úplne, že zdramatičtiť, keď to tak poviem to oko, tak môžete ešte urobiť to, že tou čiernou alebo tou bledšou zatvor, urobíte to, že tesne popri myhalniciach spravíte takýto cík, ja vám to hneď ukážem. Takto, takéto niečo čiernou. To nemusíte, to už je len taký bonus navyše. A ten si jemnúnko roztieňujete smerom dohora. Do vonkajšieho kutíka. Otvor. Tak. A opäť ho len rozmažeme čistým štecom, aby tam bol taký nenápadný. A tým sme získali ešte väčšiu hĺbku oka. Takže to isté na druhé. Opäť urobím si len začiatok a koniec linky. Tesne popri myhalniciach, skoro až ako keby som chcela malovať do myhalnic donútra. Naozaj len kúštik. Otvor, pozri sa na tamtú stranu. Ako keby až skoro do oka. Toto sa musíte naučiť, len musíte to urobiť hlavne rýchlo, aby to klientke nebolo nepríjemné. No, super. Ešte si spravíme ten cíp, čo som tu hovorila, zatvor. Toto chápeme, čo robíme, hej? Vidíte? Len taký ako keby fliačik. Áno, a ten si roztieňujeme čistým štecom. Ono vyzerá, ako keby som tam skoro nič neurobila, ale je to tam. Vy totiž všetko, čo na to oko nanesiete, tak to má nejaký zmysel a niečo to urobí s tým okom. Hej, takže nezáleží od toho, koľko toho na seba dáte, ale záleží, aké farby vyberiete a kam ich nanesiete. Takže nikdy to nie je o tom, že ak mi niekto príde na líčenie, musím, a hlavne, aby to bolo vidieť. To je chyba, ktorú veľa začiatočníkov robí, že sa snaží hlavne, aby to líčenie bolo vidieť, ale o to vôbec nejde.
väčšinou najdlhšie sa väčšinou líčia práve nahé líčenia, pretože naozaj vyzerá, že sa tam 2 hodiny čaruje nad tou tvárou a finálne z toho je to, že tá modelka vyzerá nenalíčená. Ale to je umenie. A toto pokiaľ budete vedieť a stáť si za tým, že nemusí byť zmalovaná, ale naozaj len krásne vytiahnuté črty a robíte to dokonalo, tak tie ženy budú vyzerať tak, že proste každý, kto okolo nich prejde, tak bude, že wow. Ako okolo Zuzky dneska. Super. No ja v tomto bode, keď už som vlastne dolíčila oči, vám to ukážem možno viacej zblízka. Áno, to už je s tou linkou, čo si myslím, že vyzerá super. Zatvor, prosím ťa. Takže toto je komplet naličené oko. Tak ja teraz v tomto bode nenanášam ešte špirálu. V tomto bode ja pudrujem. Pretože ja, keby som teraz naniesla špirálu a začala som pudrovať, tak si ju celú zasypem pudrom. Takže to nechcem. Ja teraz zoberiem transparentný púder, ináč on je vynikajúci, pretože ho nemusíte dať veľkú vrstvu a úplne nádherne vám tú tvár zmatní. Ak by ste chceli ešte prekryť, že máte pocit, že ešte treba kryť niečo na tej tvári, tak si zoberte radšej tieto naše farebné púdre, minerálne púdrové make-upy. Tu by som napríklad volila Ivory 2 a tie nanesete tým našim týmto štecom na minerálny púdrový make-up a ten vám urobí ešte lepšie krytie. Ale pokiaľ nechcete, že chcete naozaj len ľahúčkú vrstvu púdru, ktorá vám zafixuje to, čo ste tam urobili, tak transparentný púder na gulatý štetec. Ja si trošku vždy prejdem aj po obočí a trošinku aj keby po tom viečku, ale naozaj len malinko, pretože ono vám to ešte lepšie zafixuje tie tiene a keby tam náhodou bola nejaká nevyrovnanosť farebná, tak ono ju to tak zjednotí. Pudru nemusíme dať veľa, púder je naozaj na zafixovanie, zmatnenie a takú celkovú, aby to celkovo bolo také zliaté do seba. To líčenie by pôsobilo tak transparentne. Tak. Dobre, otvor. Výborne. No a teraz ideme si ukázať ešte formovanie tváre trošku a licenku. Použijem na to Sandstone a Pink Stardust, tie sú úplne úžasné. Tento Sandstone je fantastický na formovanie tváre aj na ako keby vyrysovanie lícnych kostí. Zuzka má štíhlú tvár, že toto veľa sa na tom nenarobíme, ale keby som mala modelku, ktorá je povedzme naozaj plnoštíhla, že má také gulatejšie líca, tak vtedy je veľmi dôležité jej vlastne urobiť to, aby vyzeralo, že má naozaj krásne vytvarované lícne kosti a vtedy zohrá veľmi dôležitú úlohu práve tento náš hnedý púder, Sandstone. Zoberieme si ho na štetec na lícenku a spravíme to, že ho namalujeme na spodok lícnej kosti, na spodok. Nie, že sem hore ho dáte, pretože tým viete zmeniť tváre a nebude to dobre vyzerať. Takže na spodok si nanesem čiaru takýmto spôsobom. Áno. Šup. Ktorú ďalej roztieňujem, aby nám opticky vytvorila príhlbinu. Vidíte tu presne ten princíp, čo som na začiatku hovorila, že všetko, čo stmavíme, pôjde dozadu, všetko, čo zosvetlíme, pôjde dopredu. A my chceme momentálne, aby nám vyniklo to, že tu je priehlbina a že tu je krásna lícna kosť. Si to roztieňujeme. A nesmiete ho dať zase veľa, ale ani príliš málo. Keď ho dáte príliš málo, tak nevidno, ale zase keď ho dáte príliš veľa, tak je taká udretá. S tým, že ak by sa vám to stalo, tak absolútne nič sa nedieje. Ak náhodou spravíte takú marfušku, ktorú budete zhrozené, že čo sa to stalo, tak normálne si zoberte zase púder, buď transparentný, ale v tomto prípade ešte lepšie, keď zoberiete Ivory 2 napríklad, náš minerálny pudrový make-up a normálne smerom dole si to prepudrujete. A tým pádom si vlastne prekryjete tú vrstvu, ktorú si tam dali a nebude to také výrazné, bude to úplne v pohode. Hej, hlavne to prosím neutierajte rukou a násilím to dať dole, lebo si to celé pokazíte. A opäť, keď líčim sa na tú klientku, pozerám sa z väčšej vzdialenosti, aby to bolo rovnaké na obidvoch stranách tváre. Tak, máme vyformované. Ešte pokiaľ napríklad vysoké čelo, ako je v tomto prípade, tak ten tmavý púder si môžem dať aj sem. Čiže tým pádom potlačím vlastne to vysoké čelo, ale nedajte ho tam veľa, aby tam nebol veľmi vidieť. Len také niečo nenápadné.
Všetko, čo tam nanesiete, tak to splní nejakú úlohu. Tak. Keby napríklad mala klientka vystúpené tieto kosti, tuto, že by to bolo také, že to potrebujeme potlačiť dozadu, tak zase tie kosti pretreme tým tmavším púdrom. No a teraz urobíme to. Sem sme dali teda hnedý. Teraz zoberiem ružový, napríklad náš Shy Blush. A veľmi jemne urobíme z líčka, ale zase pozor, nedajte ho tam veľa, len tak veľmi jemne a takými trhanými pohybmi ho rozmazať, aby to pôsobilo, že len tá tvár má zdravú farbu, ale nie, že je taká, že má také výrazné tú farbu, pretože to bude taká naozaj barfuška. A ešte, čo ja robím, je, že zoberiem bledý púder, biely, ktorým prebehnem tento priestor pod očami. Prípadne ešte vrchol lícnej kosti. Tým pádom sa nám rozžiari a vystúpi do popredia. Bude to úplne krásne vyzerať. No, teraz nanesem špirálu v tomto bode. S tým, že ja som sa naučila maskaru nanášať klientkám pri zatvorených očiach, nie pri otvorených, pretože keď mali otvorené oči, sa mi stávalo, že príliš veľa žmurkali a že sa mi to veľmi zle nanášalo. Takže ja som sa naučila urobiť to, že majú zatvorené oči, je to úplne skvelé, takže to vyskúšajte a hlavne zároveň si nanesiete spodné aj vrchné myhalnice. Ideálne je, keď má zatvorené oči, že si to takto podvihnete, pretože tým pádom sa vám dvihne aj myhalnica a nezafarbíte ju. Naneste si malinkú vrstvu z vrchu a potom zo spodu. Keď nanášame špirálu, nanášame ju takými trhanými pohybmi, ako keby sme písali písmeno Z. Aby sme zároveň rozčesali myhalnice, aby neboli polepené. Aby pôsobili prirodzene. Nechceme tam 15 vrstiev, ktoré budú pôsobiť, že to je ťažké, ale chceme tak krásne zvýraznený vejár okolo očí. Super. No teraz sa nám vlastne natrali aj vrchné, aj spodné myhalnice, len tie spodné sú také neposledné, že sa nám lepia na tie vrchné, takže my si ich trošku takto ukorigujeme, aby boli rovno, ako byť majú. Pokiaľ by sa vám veľmi tam zatočili, že sa vám veľmi zlepili na tie vrchné a proste potrebujete ich na to slúži ten náš hrebienok. A ja to teda robím vám tak, že si zoberiem kúsok servitky, dám si to pod oko a jemnúko si to rozčešem tak, aby sa mi neutlačili na tvár. Super. No a na záver, keďže je to denné líčenie a nechceme, aby pôsobila zmalovanie, ale len dáme príjemne, tak si vyberieme lesk. A klientkám ho nikdy nenanášame priamo z tohto, pretože si tam môžete naniesť nejakú infekciu, herpesy a podobne, ale dávame si ho takto na ruku a nanášame ho štecom. Tak, dáme dole pinetku. Ja myslím, že veľmi pekné, jemné denné líčenie je hotové. Zuzka môže ísť.